Ak by som teraz začínal s behom, tak určite toto video by som chcel vidieť. Začať behať je celkom jednoduché. Stačí si len obuť tenisky, vybehnúť vonku, či už okolo domu, niekde po meste, alebo do prírody. Ale až také jednoduché to byť nemusí. Pretože pokiaľ chcete behať pravidelne, pokiaľ chcete mať nejakú plňujúcu kondíciu a nechcete stagnovať iba na tom, že zabehnete 1 km a nikde sa neposuniete, tak práve preto potrebujete počuť tieto rady. Moje meno je Lukáš a už behu sa venujem viac ako 8 rokov a v týchto videách vám chcem zdieľiť moje skúsenosti o tom, ako začať efektívne a bez zranenia behať. Pokiaľ začnete s behom, tak je veľmi dôležité si sami v sebe nájsť a povedať si to svoje prečo. Prečo vôbec chcem začať behať? Čo je ten dôvod? Ale pozor, malo by to byť niečo, čo vy sami chcete. Niečo povedal niekto druhý. Príklad. Kolega v práci povedal, ste tlstý, chodievaj behať. Tak ty si teraz povedal, dobre, chcel ma kolega a ja idem behať. Avšak to je presvedčenie toho druhého človeka, nie mňa. Pokiaľ ja sám sebe priznám, že wow, asi som tlstý, mal by som začať behať. A keď si to priznám, tak práve vtedy je tá motivácia ďaleko väčšia a udržateľná. Alebo môže byť aj tretí príklad, kedy vám to niekto povie a vy si poviete, asi má fakt pravdu a potom to príjmete ako niečo svoje a opäť máte motiváciu to robiť. To svoje prečo má veľmi veľa spôsobov a každý z nás má iné. Práve preto je dôležité nájsť to svoje a niekde si to najlepšie napísať, po prípade do telefónu, na papier, to je jedno. A vždy, keď budete sa cítiť zle alebo sa vám nebude chcieť ísť, tak vždy si na to spomeniete, to prečo vôbec začínam behať. Čiže tie dôvody môžu byť napríklad, že chcem schudnúť alebo chcem sa viac hýbať. To znamená, že sedím celý deň v kancelárii a to moje prečo je, že chcem sa hýbať, chcem žiť zdravšie. Avšak iba toto nestačí. Dôležité, aby ste v tom behu pokračovali, je si určiť aj nejaký cieľ. Tento cieľ by mal byť ani nepríliš jednoduchý, ani nepríliš zložitý, mal by byť taký, aby ste ho vedeli za nejaké dané obdobie dosiahnuť. Určiť si ho sami je občas náročné, občas jednoduché, avšak treba aj tunak začať veľmi jednoducho, alebo dajte si za cieľ zabehnúť do týždňa 2 nejaké behy. To je jedno, aj 10 minút, aj 15 minút, to je úplne jedno, proste 2-krát do týždňa, v dobu celého mesiaca to zabehnete. To môže byť jeden z takých prvých cieľov. Medzi ďalším cieľom môže byť aj napríklad zabehnúť nejaký pretek, či už 5 km, 10 km, polmaratón alebo aj maratón. Avšak pokiaľ začínate, je dôležité začínať s malými cieľmi, napríklad zabehnúť 5 km. Alebo môžete mať cieľ zabehnúť 5 km pod 40 minút. Naozaj je to veľmi individuálne, v tomto si treba nájsť ten svoj cieľ. Pretože opäť vás to motivuje k tomu, aby ste začali behať. S ďalšou takou radou, ktorú mám, je kúpiť si bežecké topánky. Táto rada možno niekomu pomôže, možno pre niekoho bude zbytočná, avšak pokiaľ investujete väčšinou nemalé peniaze do topánok, napríklad 100-150 eur, vás to motivuje k tomu, že sa kúknete na tieto topánky a budete chcieť ísť behať. Avšak nemalo by to byť to vaše prečo, ten váš cieľ, to by malo byť niečo hlbšie, niečo u vás zakorenené. Toto by mal byť len taký motivátor, že vás on tak postrčí a že choď už, choď. Takže u niekoho to môže fungovať, u niekoho nie. Táto rada je veľmi efektívna a to je pridať sa do nejakej bežickej komunity. Väčšinou každé mesto má nejakú svoju skupinu, kde sa raz, 2-krát za týždeň spolu stretnú a idú si po nejakých miestnych cestách, lúkach, tratiach spolu zabehať. Hovoríte si, že prečo je to ako efektívne? Z týchto dôvodov. Pomôže vám to motivovať sa. To znamená, že keď sa vám to v stredu nechce ísť behať,
proste vy tam idete, lebo idú aj oni. Tá motivácia je dosť veľká. Za druhé, tí ľudia vám vedia poradiť. Tým, že sa spolu stretávajú, majú viac skúseností s behaním, je tam možno nejaký člen, ktorý má aj lepšie časy, poprípade je tréner, tak vie vám poradiť s vašim problémom. Úplne zadarmo, bez žiadnych nejakých poplatkov za coaching a viete sa tam dozvedieť to, ako začať behať. V prípade vám povedia, aké videá sledovať alebo koho sledovať. Čiže je to veľmi efektívny spôsob, ako získať relevantné informácie. Áno, môžete dostať aj zlé informácie, ale aj tie zlé niektoré sú lepšie ako nič. Ďalej získate tam aj nových kamarátov, ktorí budú bežci a opäť vás to iba motivuje behať, pretože s niekým si tam sadnete a nepôjdete bežať iba v rámci tej skupiny, ale pôjdete bežať aj nejako pomimo. Alebo tam bude niekto, kto bude mať úplne rovnaké ciele, motiváciu ako vy. A dvom alebo viacerým sa ťahá lepšie ako samému. Čiže odporúčam si nájsť nejakú takúto skupinu ľudí, ktorí spolu behávajú a pridať sa k ním. Po prípade môžete skúsiť bežecké kluby, napríklad v Bratislave sú takéto amatérske kluby, ktoré organizujú spoločné tréningy, behy, alebo sú to aj trenéri, ktorí organizujú takéto spoločné tréningy. Medzi ďalší tip už nebude taký teoretický, ale praktický, a to je behať pomaly. Väčšina bežcov robí chybu v tom, že začínajú príliš rýchlo. Aj keď to príliš rýchlo je možno 8-minútové tempo na kilometr, ale majú pritom tepy 170 a ich telo absolútne nie je zvyknuté na ten beh. Preto je treba ešte viac spomaliť. Po prípade spomaliť tým spôsobom, pokiaľ sa už nedá viac spomaliť, že už je to chôdza, a práve to je to. Začať chôdzou a striedať to, že 5 minút bežím, 10 minút chôdza a znovu 5 minút bežím, 10 minút chôdza. Týchto variant je veľmi veľa, pokiaľ už nám tá chôdza alebo ten beh medzi tou chôdzou už bude pohodlný, že už to bude pre nás pomalé, tak už potom môžeme postupne začať budovať práve ten pomalý beh. Cieľom je, aby sme ten pomalý beh dostali tomu, aby ste boli schopní bežať aspoň tých 20-30 minút na jeden šup. Pomalinky. Kľude, konverzačné tempo. Naozaj nikde sa nenáhli. To je veľmi dôležité preto, aby ste sa ďalej rozvíjali. Bohužiaľ, veľa bežcov toto nechápe a myslia si, že čím rýchlejšie, tým lepšie. Čím rýchlejšie, tým som väčší frajer. Jednoducho potom s tým prestanú, tá motivácia už nebude, ten cieľ není a povedia, že beh není pre mňa. Pritom beh je. Len žiaľ zvolili si zlú taktiku. Ešte predtým, než začnete behať pomaly, je dôležité sa poriadne rozcvičiť. Všímam si, že veľa bežcov robí tú chybu, že zapnú si hodinky, ak majú, alebo telefón a hneď sa rozbehnú podľa pocitu. Idú tak 2-3 minúty, potom spomalia a už nevládcu. Tréning skončil. To je celé. Idú domov. Dôležité je sa pred tým behom rozcvičiť. Nemusí to byť žiadna nejaká komplikovaná bežecká abeceda, žiadne nejaké komplikované bežecké cviky. Stačí naozaj veľmi jednoduchý dynamický stretching, trošku sa ponaťahovať, rozhýbať tie kĺby, šľachy, zohriať svaly a naozaj je to otázka 5 minút a verte, že ten beh bude ďaleko pohodlnejší, bude sa vám lepšie dýchať, behať, obmedzíte riziko vzniku zranenia. Nezabúdajte, že rozcvička nie je len pre profesionálov, ktorí dosahujú veľké výkony, ale aj pre úplných začiatočníkov je tá rozcvička veľmi dôležitá. No a potom mám už len taký bonusový tip a medzi ten bonusový tip patrí to, že majte v tom plán. Pokiaľ chcete začať behať, musíte mať plán a postupne ho dodržiavať, pretože ten plán vám pomôže rýchlejšie progresovať, rýchlejšie adaptovať sa na tú záťaž a tým pádom vás to bude viacej baviť, pretože docielite ten váš cieľ a podporíte tú vašu motiváciu, to prečo behám. Behám pre niečo, splnil som nejaký cieľ a tým pádom ma to baví. A pokiaľ si nájdete aj ten svoj plán, ktorý vám vyhovuje, musí byť dlhodobo udržateľný. Čiže keď si kúknete v nejakých časopisoch alebo na online stránkach, alebo ChatGPT vám niečo vygeneruje, tak musí to byť dlhodobo udržateľné. Nemôže to byť plán na jeden týždeň, kde každý deň beháte,
a po tom celom týždni budete tak unavení, že najbližší mesiac nebudete vôbec nič robiť. To je veľmi zle. Taktiež pokiaľ máte v tom plán, tak sa vyhnete aj zraneniu, pretože trénujete systematicky. Máte v tom voľno. Voľno je dôležité pre regeneráciu. Je to súčasťou tréningu. Pokiaľ úplne začínate behať, že ste predtým ešte nebehali, tak vtedy môžete začínať aj sami. Veľmi jednoducho, a to určiť si, že dvakrát do týždňa pôjdem 20 minút voľne. Takže voľne, úplne pomalinky, nie je to žiadna hanba, behať pomaly, nikto sa vám smiať nebude, nikoho to absolútne nezaujíma. Pokiaľ nevládzete 20 minút v kuse behať, tak to striedajte s chôdzou. Nadstavte si do telefónu nejaký interval, že vám to pipne každých 5 minút a budete bežať. Po prípade môžete to aj podľa pocitu, že už nevládzem, tak idem do chôdze. A znovu už som si trošku oddychol, idem znovu ten beh. Avšak netlačiť na pílu. To je veľmi dôležité. Čiže pokiaľ začínate takto, nie je nutné mať nejakého trénera, niekoho, kto vás bude viesť. Avšak je to super, urýchli to celý proces, vy sa tak vyhnete nejakým komplikáciám a uľahčí vám to samotné to behanie. Avšak pokiaľ máte už tú ambíciu vyššiu, že už chcete zabehnúť aj nejaký pretek, tak vtedy je super mať toho trénera, ktorý vás v tom bude usmerňovať a povie, vieš čo, toto je blbosť, to nechoď. Preto je dôležité ho mať, on vám povie, čo je pre teba dobré, on už to vie nejak vycítiť a tým pádom vy budete ďaleko lepšie progresovať v tom danom behu. Avšak je to iba na vás, pokiaľ sa radi vzdelávate, skúšate, experimentujete, tak toto video vám má pomôcť k tomu, aby ste aj sami boli schopní bežať. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a určite si pozrite aj video z malého štrbského maratónu, ako som zabehol. No, dozviete sa tam aký čas, ale bol to veľmi krásny pretek, tak sa určite pozrite buď tu, alebo tu, neviem. Takže ďakujem za sledovanie a